Zdravím vás, takže som tu opäť s nejakou tou novinkou. Ide o tieto RGB spojky a rád by som vám ukázal trošku, ako sa inštalujú, ako fungujú, aké sú možno ich slabiny, alebo naopak, aké sú výhody voči tým starým. Staré hovorím preto, že dávnejšie som sa zamýšľal nad tým, ako by sa tento spôsob dal vyriešiť inak, keďže s nimi treba veľmi dobre narábať, sú krehké a keď to človek nemá natrénované, je možné, že ich poškodí a znehodnotí. Takže tu máme niečo novšie. Sú tu tieto puzdrované. Toto je napríklad rohová RGB spojka, alebo je to mostík klasický. Je evidentné, že sú o niečo robustnejšie, ale tým pádom aj pevnejšie, viac toho vydržia aj na ťah, tu si môžeme potom ukázať neskôr. A ich inštalácia si myslím, že je podstatne jednoduchšia. Takže tu máme prvý kúsok, je to mostík opuzdrovaný, neviem či tam vidno, asi nie, je tu označenie plus minus, skade kam to ide, ale v tomto ponímaní je to jedno, my ideme napájať RGB, má to 4 piny, tým pinom nezáleží, čo cez ne ide, skrátka posielajú to, čo majú, iba ďalej. Trošku to dám bližšie, vyzerá to takto. Je to klasické pinovanie, pevnejší plech, čo je celkom zaujímavá vecička, čo sa mi páči, sú tieto hrotíky. Tie hrotíky v podstate po zatlačení majú za úlohu pevne prichytiť LED pas, aby sa nevytrhol nejakým mechanickým pohybom, alebo čo už hocikedy tu na tom pásiku vidno také dva bodce. On ten LED pas neprebodne, ale ho tak výrazne pritlačí, pripučí. Ukážeme si to. Takže RGB mostík, inštalácia. Ja tu mám pripravený jeden RGB pásik z tých starších. Dôležité je to 10 mm silikonový P65 pásik. Dôležité pred aplikáciou alebo inštaláciou je dať dole silikon dostatočne, to je zhruba centimeter, 7-8 mm, odstrániť lepiacu pásku, aby nám nezavádzala, pekne si ju takto zalomíte a do mostíka, tu to vidno, tu sú také drážky, do ktorých sa ten pásik krásne zasunie, aby nelietal, aby sadol presne tam, kde má. Takže ja teraz ostrím si, pekne vložím ten pásik do drážok a zasuniem ho až po tie piny. Takto pekne. A pricvaknem. Bolo vidno. Až do cvaku. Teraz je ten pás pevný. Nemôžem ho ťahať, hýbať s tým. Je to tam pevné, drží to. Dáme si druhú stranu. To isté. Odlepím pásku. Pozriem sa, či mám 12 V na tej strane. Super, takže to nasunieme až pod piny na doraz a zacvaknem. Takže pásik je krásne uchytený, je pevný, nemôže sa to vytrhnúť, takže sa s tým dá dobre manipulovať, nemusíte sa báť, že vám to odpadne. Respektíve väčšinou po tej inštalácii sa s tým už veľmi nemanipuluje, avšak pri údržbe alebo niečom čokoľvek sa s tým môže hýbať, tak to mám istotu, že je to zaseknuté. Tak môžeme si to vyskúšať. Počkajte, zapneme trafko. Navolíme si tu nejakú farbu. Sekundu.
Takže pásik pekne svieti na začiatku, na konci, všetky farby, červená, zelená, modrá. S pásom môžem kývať, celkom tak pružne ho naťahujem, pekne drží, žiaden problém. Môžeme si ešte ukázať rohovú spojku. Nechám si tento zacvaknutý. Aby som si to mohol chytiť. Tak, otvoríme si rohovú spojku teraz. Na rohovej spojke je označenie plus minus RGB. Ukážem vám to. Ups. Tu dole plus GRB. Opäť nie je to veľmi podstatné, lebo je pravda, že pre orientáciu a nejaké riešenie problémov je lepšie to zapichovať tak, ako je to napísané. Avšak keď sa rozhodnete, že plus hlavný vodík, napájanie, hlavná žila bude v Bčku, tak to bude celé opačne, ale podľa toho bude ďalej treba ukladať aj ostatné rohové pásky, rohové spojky. Takže keď si zoberiem ďalšie, teoreticky viem vyskladať, tak viem vyskladať len obdĺžnik alebo štvorec. Ak by ste to chceli preklopiť na iný tvar, potom je tam to iná spojka, kde sú kábliky, takže tam sa to bude preklápať, ale to predstavím v ďalšom videu. Zatiaľ máme len toto. Takže ako to funguje, budeme rešpektovať plus minus, hlavne kvôli tomuto videu, aby to bolo jasné. Opäť zasúvame LED pásik, ešte ho nemusím ani cvaknúť, môžem dať druhý. Tak bolo vidno, že tie spony sú veľmi silné a prúžne, pekne tlačia, držia. Miestami to tam musím trošku znásilniť, tak pekne tam sadol. Zacvaknem to, je to vybavené. Je to relatívne čisté opäť. No, tento nám blikol. Musím ho dotlačiť poriadne. Ešte sa párkrát stáva, že odstrihnem ten pásik veľmi skoro, to znamená pri dotlačení tie plôžky nesadnú presne na ten pás, tak na to si treba dávať pozor, aby boli presne v strede tých medených plôžok. Alebo naopak potom zobrať šmirgel a trošku to prešmirglovať, nech sa to zdrsnie a nech to sedí, ale ideálne bude to správne cvaknúť, aby sme to mali korektne, to trošku povysuniem a zacvaknem, je to presne v strede. Takže teraz to drží, funguje, pekne svieti, inštalácia je ľahká, jednoduchá. Opäť vyskúšame farby, červenú, zelenú, modrú, paráda. Tak to je všetko na dneska, ďakujem vám krásne a ak máte otázočky, kľudne píšte, v spodnej časti je diskusia, dávajte otázky, radi odpoviem. Pekný deň prajem, majte sa.